Náš príbeh sa začal krátko po Kórejskej vojne v januári 1954 pod názvom Hadong Hwan Automobile. Bola to spoločnosť, ktorá vyrábala autobusy úpravou amerických vojenských nákladných vozidiel. Naša spoločnosť zanechala ďalšiu významnú stopu v histórii kórejského automobilového priemyslu tým, že ako prvá dosiahla historický exportný míľnik. Celých 10 rokov predtým, ako sa to podarilo spoločnosti Hyundai Motor Company s modelom Pony, oficiálne vyviezla svoj model HDHR 66 do Bruneja. Bolo to v roku 1966. V roku 1967 sa naša spoločnosť stala súčasťou Shinjin Motors, čím sa začala nová kapitola našej histórie. Jeep vyrábaný v tom čase sa predával pod názvom Shinjin Jeep vďaka licencii na model CE5 od Kaiser Industries Corporation. Po ukončení licencie sa spoločnosť Shinjin rozhodla pokračovať vo výrobe pod vlastným menom Corando, čím položila základy úspešného budúceho modelového radu. V roku 1986 skupiny SsangYong a Samsung predložili ponuky na prevzatie s cieľom vstúpiť do automobilového priemyslu. SsangYong v tomto súboji úspel a začal budovať vlastnú silnú značku. V roku 1991 bolo nadviazané technické partnerstvo s nemeckou spoločnosťou Mercedes-Benz v oblasti úžitkových vozidiel a dízlových motorov. Keďže automobily vyrábané a vyvážané spoločnosťou SsangYong spĺňali vysoké štandardy kvality spoločnosti Mercedes, partnerstvo sa rozšírilo aj na osobné automobily ako sú Chairman, Musso a Corando. Zároveň začal SsangYong používať pokročilé dízlové motory a systémy priameho vstrekovania paliva v prvých prémiových SUV v Kórei, medzi ktoré patrili modely Rexton, Chiron, Rodius a Action. Spoločnosť SsangYong potom v roku 2000 expandovala na zahraničné trhy ako výrobca kompletného radu SUV. V roku 2015 SsangYong Motor Company uviedla na trh model Tivoli, ktorý reprezentuje segment kompaktných SUV. V tom istom roku spoločnosť predala celkovo viac ako 145 000 vozidiel, čím dosiahla najvyšší predaj od svojho založenia. Dňa 1. septembra 2022 spoločnosť SsangYong prevzala skupina KG. Tým sa začalo obdobie rebrandingu značky na KGM. Na 14. ročníku Seoul Mobility Show v roku 2023 značka predstavila nové koncepčné modely, ako napríklad Torres EVX, O100 a F100. Zároveň uviedla na európsky trh nový model Torres. KGM je kórejský špecialista na SUV, ktorý spája tradíciu, inovácie a moderné technológie. Zákazníkom na celom svete prináša robustné a spoľahlivé vozidlá. KGM, SUV špecialista z Kórey.